maminka. Vaša mama utrpela vnútorné poranenia. Aj keď počas operácie došlo k zastaveniu obehu, podarilo sa nám ju zresuscitovať. Ale v dutine brušnej sme našli množstvo nádorov. Pravdepodobne metastáz. Vybrali sme, čo sa dalo, ale čakajú ju ďalšie náročné vyšetrenia. Kolega Balok si myslí, že treba pokračovať v liečbe za každú cenu, aj keď žiaľ neexistuje záruka, že to vašej mame pomôže. A ten hajzel, čo je to urobil? S tým je čo? Dúfam, že neprežil, lebo v tom prípade ho ja vlastnoručne... Prosím, prosíte, pani. Operovali sme ho. Žije a bude v poriadku. Vy ste isto pyšní, že ste zachránili vraha, doktor Zima. Ja viem, že ste v strese, ale buďte taká láskavá a neobvinujte túto doktora Zimu. Prepáčte, že do toho vstupujem, ale doktor Galan určite nie je vrah. To bola nešťastná náhoda, nie? Pokiaľ viem. Čože? Doktor Galan? To on zrámoval moju mamu? Pred 5 rokmi ju presvedčil, aby sa nechala operovať. Tak veľmi sa jej venoval. Chodieval k nej aj o polnoci, keď bolo treba a... Teraz ju takmer zabil? Možno ju chcel vyliečiť definitívne. Byť k nej milosrdný na rozdiel od teba, ktorý si rozhodol, že pani Tokárovu treba ešte trápiť. Ako trápiť? Podľa vás tá operácia bola zbytočná? Nie. Áno. Páni, môžem s vami hovoriť na chvíľu? Viete, ide len o dva rôzne lekárske prístupy k jednej diagnóze.